Kornélius bol stotníkom rímskej armády. Zhrniem teda jednu celú stať. A písmo hovorí, že to bol bohabojný človek, čo dával štedré almužny a modlieval sa k Bohu. Čiže človek, čo pravdepodobne inklinoval teda k vtedajšiemu judaizmu, alebo teda k Bohu, tak ako ho chápal, ako ho vnímal, ako mu bolo dostupné dané nejaké poznanie. A teda, že bol štedrý naproti Židom a mal dobré meno u nich. Čiže on mal dobré meno u nich a anjel mu vo videní povedal, aby vyhľadal apoštola Petra. Tí, čo poznáte, asi väčšina poznáte tento príbeh, tak ten Kornélius poslal tých poslov, aby vyhľadali apoštola Petra. A je tam taký strih, jak vo filme, tá scéna, mení sa to, kde apoštol Peter zrovna, jak sa modlil a rozjímal, tak mal videnie plachty s rozličnými zvieratami, ktoré pre židovský ľud vlastne boli nečisté. A hlas vo videní mu hovorí, že aby vlastne jedol. Trošku absurdné, hej? Že vlastne to, čo Židia mali zakázané jesť, tie rôzne zvieratá, tak jednoducho on sa vspiera a hovorí, že nie, že prečo by som toto mal jesť. Ale hlas mu hovorí, že čo Boh očistil, to ty nenazývaj poškvrneným. Ide vedľa, prosím, od posluch, Anka. Dobre, super. Takže čo Boh očistil, ty nenazývaj poškvrneným. A keď si to prečítate, tak vlastne vidíte, že on stal taký zamyslený, že čo to je, že nerozumel tomu. A poslovia nájdu Petra, on pochopil to, čo Boh myslel. Že Peter už nemá rozdeľovať ľudí na základe etniky, hej, na Židov a nežidov. Na obrezaných a neobrezaných. On už nemá rozdeľovať ľudí. Peter potom sa vlastne stretáva s Kornéliom a pýta sa Kornélia, že prečo ste ma volali? Prečo si ma volal? Na čo som vlastne tu? Prečo si poslal poslov? A Kornélius hovorí o tom svojom videní a jeho veta znie, že teraz sme tu všetci pred Bohom, aby sme si vypočuli všetko, čo ti prikázal Pán. A tu apoštol Peter povie slová, ktoré zmenili vlastne dejiny. To, čo Peter, čo začal rozprávať a čo si uvedomil a následne, čo prebiehalo, tak to zmenilo celé kresťanstvo. Keby Boh nezasiahol týmto spôsobom, tak kresťanstvo ako také teraz by neexistovalo. Nebolo by v tej forme. Ale vďaka Bohu. Takže poďme do textu. Skutky, 10. kapitola, 34-35. Tam začneme. Skutky 10. kapitola, 34. verš až 35. A znie to. Peter sa teda ujal slova a povedal, naozaj poznávam, že Boh nikoho neuprednostňuje, ale v každom národe mu je milý ten, kto sa ho bojí a koná spravodlivo. Peter mal videnie, ktoré hovorilo, že čo Boh očistí, tak to ty nepovažuje za nečisté. A tu hovorí slova, že uvedomujem si, poznávam, že Boh nikoho neuprednostňuje. Kornélius bol človek, čo bol zbožný. Kornélius mal dokonca dobré meno u Židov. Dokonca to bol Riman, čo bol akože on bol v podstate utláčateľom, súčasťou tej organizácie, tej celej vlády, ktorá utláčala židovský národ. A viete, že Židia verili tomu, že keď Kristus príde, tak on bude ten mocný vodca, ktorý vlastne politicky a vojnovo vyhrá nad utláčateľom. Ale vieme, že to bolo úplne o niečom inom. A predsa tento Kornélius mal dobré meno u Židov a žil predsa v úcte pred Bohom tak, ako vedel. To je Kornélius. A Peter na základe toho, čo sa stalo, vidí, že nie je to len o Židoch, nie je to len o tom jednom národe, ale že skutočne Boh neuprednostňuje na základe pôvodu. Na základe toho, kde bol vychovaný, ako vyzerá. Dokonca, že neuprednostňuje ohľadom evanjelia. Ale že vítá a príjma ľudí, ktorí majú úctu pred ním. Tam je ten dôležitý verš. 35. Ale v každom národe mu je milý ten, kto sa ho bojí a koná spravodlivo.
toto bol Boží plán od začiatku. A keď čítaš Božie slovo, tak to vlastne časom rozpoznávaš. My už teraz máme celý ten náš kanón, máme tých 66 kníh, už to tam vidíme, a tí ľudia, čo vtedy žili, nemali tieto knihy. Ale mnohí dokázali aj tak rozpoznať. Apoštol Peter dokonca rozpoznal, čo Boh hovorí. Že aké je to dôležité, aby sme aj v tejto dobe boli ľudia, ktorí sa usilujú rozpoznať to, čo Božie slovo k nám hovorí. Aby sme to aplikovali do našich životov. Ja poprosím ilustráciu. Ako sme boli na tej Sicílii, tak sme boli v údolí chrámov. Hej, teraz sa pozeráte, čo tu ukazujem, aké nekresťanské chrámy. Hej. Toto sú chrámy stavané gréckym božstvám. Cca 2500 rokov staré. Takže ešte 500 rokov pred Kristom, keď si to tak zoberieš. Rímania mali tiež svoje. Toto sú grécke stavby. Impozantné, kreatívne. Ako môžeš povedať, že o chrámoch, že sú krásne? No, je to krásne. Z toho ľudského hľadiska, z tej kreativity a v tej dobe, ako to postavili, pre mňa je to niečo úžasné, ale ten talent použitý bol mimo pôvodný Boží zámer. Čokoľvek, čo zobrazuje niečo, čo ide proti Bohu, alebo vyjadruje skutočne niečo mimo Boha, môže byť úžasný talent, ale použitý mimo jeho pôvodný zámer. A pritom Boh do každého, aj do tých kamenárov alebo staviteľov proste Boh vložil tie dary. Ale boli použité na niečo úplne iné. A v tomto storočí a období bolo bežné, že ľudia mali strach zo svojich božstiev. To je také zaujímavé, že oni sa desili toho, čo ten a ten boh a bohyňa. Oni mali skutočne strach z toho, čo tí ľudia, alebo tí vymyslení bohovia jednoducho spravia. Ale rozdiel medzi strachom pred božstvami a takzvaným, ako to odlíšime, svätým strachom, čiže bázňou, je to, že Boh ponúka vzťah, na ktorý my hladíme a reagujeme, nie s desom, ale ako vieme, s úctou, údivom, úžasom, cťou, rešpektom. To je rozdiel. Oni stavali chrámy a desili sa svojich božstiev. My chválime Boha, aj slúžime mu aj svojim telom ako chrámom. Nie preto, že sa ho desíme, ale preto, že máme úctu, rešpekt, lásku, údiv, úžas. Pretože to, čo on urobil, je oveľa viac, ako dokáže ktokoľvek iný na tejto zemi. Takže Boh si jednoducho váži ľudí, ktorí si uvedomujú jeho zvrchovanosť, svetosť, tak ako to vieme vnímať, lebo to je rozmer, ktorý sa nedá len tak pochopiť. Ale že váži si tých ľudí, ktorí si uvedomujú jeho zvrchovanosť a svetosť, nehľadiac na to, či sú z takej kultúry, z takej dediny, z takej viery, alebo tak, každý, kto smeruje k Bohu a nakoniec reaguje, jednoducho môže získať spasenie. Či je z islamu, či je z hinduizmu, či je z našej krajiny, každý, kto pochopí tú dôležitú správu dobrú, o ktorej budeme hovoriť, tak môže reagovať na toto Božie volanie. Takže sme možno aj my niekedy ako Peter, hej? Lebo Peter predtým, než pochopil toto zjavenie, tak delil ľudí na Židov a nežidov. Delíme niekedy my ľudí na hodných a nehodných evanjelia. Že keď si dáš možno takú úprimnú rekapituláciu do svojho vnútra a zamyslíš sa na to otázkou, že delil som niekedy ľudí na hodných a nehodných. Na základe toho, ako sa chovajú, ako reagujú. Na priateľných, nepriateľných. Vidíme možno minulosť ľudí, pôvod, aktuálne správanie a vydávame súdy. Lebo v nás, kresťanoch, je niekedy toto tak zakorenené. nejako to proste príde s tým náboženstvom, sa to vplíži, aby sme súdili ľudí za to, čo robia, akí sú, ale my súd máme prenechávať Bohu. Poukazujeme na dobro, poukazujeme na zlo, poukazujeme na hriech, poukazujeme na svetosť. Poukazujeme na pravdu, to je všetko v poriadku, ale nie sme v pozícii, aby sme si mohli dovoliť kohokoľvek vlastne súdiť. Pretože nám bolo veľmi veľa odpustené, každému jednému z nás. A preto Pán priamo usmernil Petra a nastavil smerovanie cirkvi, aby zahrnulo aj túto skupinu ľudí, pohanov.
ktorí boli vtedy nepriateľní. Ale bol to Boží zámer od počiatku. Boh sa nerozmyslel tej chvíli, keď dal Petrovi vedenie. To bol jeho plán. Už v starom zákone vidíme predzvesť vlastne toho, že všetci ľudia, všetky národy majú tú možnosť. A pre nás je to dôležité, že my si potrebujeme pripomínať, že Boh neuprednostňuje. Ja nemám v očiach Božích väčšiu hodnotu ako ty. Ani ty nemáš v Božích očiach väčšiu hodnotu ako ja. Boh neuprednostňuje, Boh dal svojho syna, aby každý, kto uverí v neho, nezahynul, ale mal život večný. My si to potrebujeme pripomínať, že nehľadí na výzor a pôvod, ale na srdce každého človeka. Viete, keď pozná zmýšľanie každého jedného, tak to je najideálnejší Boh, ktorému môže zveriť svoj život a dôverovať. Lebo keď pozná začiatok a koniec, tak je to jediná istota, ako Milan na začiatku hovorí. Jediná istota, na koho sa môže spoľahnúť. A je taký výraz, že imago Dei. Myslím, že to je po latinsky, hej, že mne sa to veľmi páči, lebo imago Dei znamená, že na obraz Boží, alebo obraz Boží. A všetci ľudia sú takto stvorení. Nielen kresťania sú stvorení na imago Dei, odkedy sa znovu zrodili. Nie, každý je imago Dei, na obraz Boží. Ale všetci sme sa narodili hriešni. Všetci sme sa narodili do padlého sveta. A stratili sme vzťah so živým Bohom, ale to neznamená, že nie sme na obraz Boží. Stvorení. Tí ľudia na ulici, čo chodia, tí ľudia nepríjemní v tvojej rodine, možno aj, teraz to tak poviem, tak uštipačne, ale možno aj my sme niekedy tí nepríjemní v našich rodinách. Kto vie? Ale každý jeden je stvorený na obraz Boží. A pre nás, čo si potrebujeme zobrať z toho, že Boh nikoho neuprednostňuje, tí ľudia na ulici, tí, ktorých niekedy nimi pohrdneme, že akí sú, v akých podmienkach, možno sa toto stane, tieto myšlienky ti prídu na mysl, to je človek stvorený na obraz Boží. Doňho tak a narodil sa do okolností, zažil rôzne veci, má minulosť, históriu, kto vie, čo vykonal, urobil, ale je na obraz Boží a potrebuje Krista. A my potrebujeme zbúrať tie naše hradby a predsudky, ktoré možno niekedy máme. A v tom sa povzbudzovať ako cirkev, aby keď niekedy takýmto spôsobom možno jeden z nás, dvaja, traja, možno ja zmýšľame, aby sme sa usmernili, že bratu, sestra, ľudia sú na obraz Boží. A my sme tu preto, aby sme ich priviedli ku Kristovi, k tej dobrej správe. Poprosím obrázok. Ak stvoriteľ vo svojej dokonalosti a svetosti zaobchádza s ľuďmi bez akéhokoľvek zvýhodňovania, my ako Kristovi nasledovníci sme povolaní, aby sme tento istý vzor odzrkadlovali vo svojich myšlienkach, slovách a činoch. Duševne je to náročné. Vidíš neprávosť vo svete? Vidíš zlo? Vidíš pýchu? A snaží sa aj v našej duševnosti, snaží sa hriech preklznúť, aby sme pohrdali, súdili, ohovárali. Aby sme mali pohľad a vydávali teda súdy na rôznych ľudí, ale my máme odzrkadlovať alebo túžime, mali by sme túžiť odzrkadlovať vlastne Boží vzor v našich myšlienkach, slovách a činoch. Ale toto jediné sa dá len, keď Duch Svätý koná v našom živote. On dá vzrast tomu ovociu, čo toto dokáže. Vlastnou silou to nedokážeš. Byť s Pánom, nechať sa meniť a robiť to, čo On. Že byť ten, ktorý, zase Milan hovoril, že kráčať v duchu a nebudeme naplňať žiadosti tela. Nebudeme naplňať tie veci, ktoré odsudzujú a súdia, ale budeme naplňať to Boží, viac a viac Boží štandard. A tá láska, keďže nám bolo veľa odpustené, dokážeme milovať ľudí. Aj takých, ktorých ostatní zavrhli. Lebo to robil náš Pán. Takže my potrebujeme napodobňovať Krista a hovoriť o ňom čo? Dobrú správu. Hovoriť tú dobrú správu. Takže čo je dobrá správa? Peter pokračuje vo svojej reči a hovorí 10. kapitola 36 až 43. Petrové slova. Synom Izraela poslal slovo,
keď zvestoval evanjelium o pokoji skrze Ježiša Krista, ktorý je pánom všetkých. Evanjelium o pokoji. Dobrá správa prinášajúca pokoj. Nie len na Vianoce, ale aj počas leta, aj počas jary. Jednoducho celý rok, celý život. Že skrze Ježiša, ktorý je pánom všetkých, človek môže dôjsť pokoja a vzťahu s Bohom. Boh sa na svoj plán pozerá ako na dobrý a pokojný. Boh sa na zámer s krížom pozeral ako na niečo dobré pre ľudí. Boh sa na vzkriesenie Krista pozeral ako na dobrú vec. Že sa to musí stať, aby mohlo ľuďom byť odpustené. Aby som s ním mohol mať naspäť vzťah. Lebo inak to nejde, lebo je hriech a je teda záznam a je teda trest a je teda niečo, čo potrebuje byť vykonané, aby dlžobný úpis mohol byť zmazaný a to len tak, že sám Boží syn zostupí na kríž v tele a zomrie a bude vzkriesený. A to bol dobrý Boží plán a my ohlasujeme dobrú správu. Niekedy evanjelium cez naše zuby ide možno tak, ako keby sme sami trpeli. Ale chápeš, keď tebe bolo odpustené. Tebe. Mne a mnohým iným ľuďom. A koľkým ešte môže byť? Koľkým ešte môžu dojsť pokoja a vzťahu s Bohom? A zaspávať s istotou, že som jeho. Takže Boh sa na to pozerá ako na niečo, čo je vhodné pre ľudstvo, jediná záchrana, niečo skvelé. Veď on a celé nebo sa raduje, keď jeden hriešnik uverí v Krista. A my možno v nás niekedy nie je ani pocit, že niekto príjme Krista, že super. Celé nebo sa raduje a spieva a hrá. Ja neviem, ja si to takto predstavujem. Hej. A teší sa z toho, že ďalší prešiel zo smrti do života. A ja si myslím, osobne toto teraz poviem tak, že ja si myslím, že toto potrebujeme živiť v sebe. Ja sa chcem tiež radovať viac a viac tak, keď sa Boh raduje, keď Kristus to robil, nech vo mne je radosť. A verím, že mnohí ste zažili tú radosť, keď niekomu ste hovorili evanjelium, on prijal Krista. Alebo keď vaša rodina alebo blízky. (37. verš). Peter ďalej hovorí Kornéliovi a celému domu a osadenstvu. Vy viete, čo sa dialo po celom Judsku. Začalo sa to v Galilei po krste, ktorý hlásal Ján. Viete o Ježišovi z Nazareta, ako ho Boh pomazal Duchom Svätým a mocou, takže chodil, dobre robil a liečil všetkých diablom utláčaných, pretože Boh bol s ním. Ježiš z Nazareta. Ježiš, ktorý sa narodil ako človek a zároveň bol plný Boh. Vtelený Boží syn, ktorý kráčal medzi ľuďmi a robil dobro. Hovoril pravdu Božiu. Bol plný lásky. Rád sem vložím, že mal úctu k ženám. Bo to vidíme na jeho živote. To je jedna z vecí zaujímavá. Mal srdce pre zlomených. Pre tú dobu zaujímavá, hej? Milosť pre hriešných. Povzbudenie pre vyhorených. Uzdravenie pre chorých. Liečil nielen fyzicky, ale liečil aj duševne všetkých, ktorí boli utláčaní diablom. Prečo? Pretože Boh bol s ním, tam je to napísané. A je otázka, že môže byť Boh dobrý. A je na to mnoho argumentov, prečo áno, ale my keď sa pozeráme ako kresťania do písma, že my vidíme v Kristovi, že Boh je dobrý. To nie je prázdne vyhlásenie. Boh je dobrý, Boh je dobrý, Boh je dobrý. On sám sa opisuje ako dobrý. A keď sa on sám opisuje ako dobrý, alternatíva neexistuje. Ale pred svetom áno, obhajujeme tieto pravdy. Ale tu vidíme, že Boh bol s Ježišom, ktorý konal dobro, ktorý vyťahoval ľudí spod nadvlády a útlaku diabla, ktorý je zlo. A inak to ani nie je teraz. Stačí... Stále je to Božia práca, aj teraz. Nielen vtedy, keď Ježiš kráčal fyzicky po zemi, ale vieme, že v Duchu Svetom máme spoločenstvo, že poslal Tešiteľa, ktorý nás zmocnil,
a zmocňuje a prevádza, aby sme my neboli Ježišmi na tejto zemi, ale aby sme konali to, čo on, aby sme ho napodobnili. Aby sme privádzali ľudí k Ježišovi. Takže Ježiš nebol len dobrý morálny učiteľ, ktorý spravil zárez do dejín. A to ja viem, že my to vieme, ale nebol ani len obyčajný prorok, ako ho opisujú ostatné náboženstvá. Je to Boží syn. A my k Bohu privádzame ľudí. Nie sme spasiteľmi, ale sme tými spoluslužobníkmi, sme pracovníkmi. A veríme v to, že keď nebudeme my hovoriť, tak ako budú počuť. 39. A my sme svedkami, Peter hovorí, my sme svedkami všetkého, čo konal na území Židov a v Jeruzaleme, no zavesili ho na drevo a zabili. Takže tento dobrý, bezhriešný, dokonalý Ježiš bol falošne obvinený, pribitý na kríž, prebodnutý kopiou a zabitý. Moment, ktorý sa pripomínal nedávno aj kvôli Veľkej noci. A nie je iné náboženstvo na svete, kde by Boh zomrel za svojich následovníkov. Kresťanstvo má v tomto jedinečnosť, že v kresťanstve zomrel Boh za svojich následovníkov. Nie je to ešte, aby zomrel za všetkých, nie len za tých svätých, ale aby zomrel za všetkých, ktorí môžu odpovedať na toto dielo. Ale ak by to končilo len Kristovou smrťou, tak vlastne nám to nie je nič platné. Apoštol Pavol veľmi o tom aj písal a silne zdôrazňuje vo svojich listoch, že ak by len išlo o smrť, ak by nebolo skriesenie, tak je to zbytočné. A viete, že cez Vianoce som bol vo Varaždine v jednej takej baptisticko-evangelikálnej cirkvi, by som to nazval. A mali bohoslúžbu, kde bol som u nich, ale táto bohoslúžba bola na Veľkú noc. Hej? A mali 2 dni bohoslúžby. Na jednej bohoslúžbe hovorili o smrti baránka. A niekto napísal komentár na internete, že skvelá bohoslúžba jedno s druhým, ale že nehovorili ste o vzkriesení. A teda niekto odpísal z toho zboru, že my sme mali 2 dni a že mohli ste prísť aj na ten ďalší, že sme hovorili aj o vzkriesení. Je skvelé, že ten človek nad tým rozmýšľal, že OK, že na tejto bohoslúžbe rozobrali tú jednu časť, ale presne o tom toto je, že keď nie je skriesenie, nič nemá zmysel. Zbytočne tu hovoríme do mikrofónu, zbytočne sa modlíme, zbytočne chválime, zbytočne budujeme zbor akýmkoľvek spôsobom, zbytočne hovoríme evanjelium. Ak nie je vzkriesenie, nič nemá zmysel. Môžeme sa rozísť a odísť od našej viery. A na tom celé je to postavené, lebo skriesenie bolo. A my veríme v živého Krista, nie v mŕtvého. Spomínam si, keď sme boli v Ostrave s Dominikou a zastavil nás pravdepodobne Hare Krishna alebo niekto podobný a ponúkal nám knižku a hovorím, zo mňa to vybehlo, že nie, ďakujem, že my veríme, lebo niečo o viere a hovorím, že nie, ďakujem, my veríme v živého Ježiša Krista. Vtedy sa jeho tvár, neviem, prečo som to tak povedal, ale tak to vyšlo zo mňa, hej. A jeho tvár sa zmenila, on že tak nech vám žije. A odišiel nahnevaný preč. Hovorím, však áno, on žije. Som si pomyslel. Takže, amen, toto je ono. My nežijeme len z toho, že Ježiš zomrel, mŕtvý Ježiš na kríži, zomrel. My žijeme aj z toho, že ale vstal a bol vzkriesený. A je živý a sedí po pravici Otca. A že môže za nás takým náboženským spôsobom orodovať. Že môže sa za nás prihovárať. Lebo keď Ježiš vyhral a zvíťazil nad zlom, tak aj my. Toto uchop do svojho života, že keď Ježiš zvíťazil nad smrťou, nad bolesťou, hriechom, čímkoľvek, tak aj ty v ňom. Ja môžem nad svojimi závislosťami a hriechmi, ak niekto možno tým trpí, závislosti, ty môžeš zvíťaziť preto, lebo Ježiš zvíťazil. Vlastne len preto. 40. verš. Boh ho na 3. deň vzkriesil a umožnil mu zjavovať sa nie všetkému ľudu, ale svedkom, ktorých si Boh vopred vyvolil, teda nám, ktorí sme s ním spoločne jedli a pili po jeho zmrtvých staní. Takže keďže nebol len zabitý, ale bol vzkriesený, kameň z hrobu bol odvalený, ako spievame. Takže
To je tá pravda. Učeníci boli svedkami očitými. A je to veľmi nádherné, že Ježiš sa zjavil medzi svojimi a jedol s nimi. Viete, že Tomáš sa chytil jeho rán. Ježiš nebol nejaká halucinácia, nejaký priesvitný duch. Ako to niekedy možno ľudia sa snažia pochopiť, Ježiš bol fyzicky prítomný na tej zemi, ale vzkriesený. Nebol len energia, duch, ale mal dokonalé vzkriesené telo, v ktorom je aj teraz. Prečo to je dôležité? Pretože raz budeme aj my takí, ako je on. To je to zasľúbenie, čo človek má, že kráčame týmto životom a bojujeme s rôznymi vecami a ideme cez rôzne skúšky a nie všetko vyzerá ideálne. A niekedy si možno počul kresťanstvo, že uvidíš, to je všetko bude dobré, už žiadny problém, žiadna choroba, nič nebude a ty zistíš, keď si mladý kresťan potom zistíš, že život nie je taký, ako mi možno neúmyselne človek sľuboval. Ale ja mám niekoho, s kým môžem prejsť týmto životom. Že môžem prejsť až do večnosti. Že môžem prejsť až za vlastne hranice smrti a Boh ma vzkriesi. To je to zasľúbenie, na čo sa vlastne apoštoli v listoch, keď čítame, oni sa tešili na to. Že vy sa môžete spoľahnúť na to, že Boh vás vzkriesi, aj keď zomriete. Že neostanete nejaké dušičky, jak v úvodníkovej tej šálke, hej, že on tam zbiera tie dušičky a potom, neviem, či z toho robí čaj, alebo čo. Jednoducho nie. Budeme vzkriesení a budeme žiť večne. To je ten večný život Zoe, ktorý začal a nikdy nekončí. Prečo teda to je dôležité? Pretože máme prísľub, že budeme takí ako on a naveky s ním. 42. Prikázal nám, aby sme kázali ľudu a vydali svedectvo, že on je Bohom určený sudca živých i mŕtvych. O ňom svedčia všetci proroci, že v jeho mene dosiahne odpustenie hriechov každý, kto v neho verí. Ježiš Kristus je sudca všetkých. Raz každý zastane pred Bohom. Všetci. Aj veriaci. On otvorí knihu života a prečíta tvoje meno. Keď si v Kristu, prečíta tvoje meno. On otvorí knihu, prečíta mena tých, ktorí bolo odpustené, ktorí uverili a prijali ho ako za svojho pána a spasiteľa. A niekedy v kresťanoch možno, keď nerozumejú týmto veciam, tak príde taký des, my máme istotu. My máme nádej. My máme vieru, bez ktorej nikto neuvidí. Proste my vierou kráčame. My nekráčame len proste nejakým videním a tým, že ti to pastor povie, alebo brada, sestra, alebo učiteľ. Nie, ty jednoducho kráčaš vierou. Uveril som Ježiša Krista, to znamená, že ho uvidím. To znamená, že mám meno zapísané v knihe života. Že nikto ma nevytrhne z jeho ruky a z jeho dlane. Učeníci boli teda očití svedkovia a vydávali o tom svedectvo, že ten Ježiš nie je mŕtvy. Nie je to mŕtvý mučeník, ktorý zomrel za svoje hnutie, ale je to živý král. A určený ako posledný sudca všetkých. Nezmenšujme Ježiša len na morálne nejaké dobro, ktoré chodilo po svete. Niekedy možno tým, že chceme byť podobní jemu, možno sa začneme pozerať takýmto spôsobom, že áno, ale on je král. Sudca živých i mŕtvych. Je to ten Ježiš, ktorý prejavil dobrú lásku, ale zároveň je to Boh, ktorý je súčasť. To sú veci, na ktorých môžeš do nemoty rozmýšľať a byť fascinovaný tým úžasom. A celé písmo, Biblia, každá jedna kniha, veríme, že 66 kníh, ktoré tam sú, hovoria o ňom. Že každá jedna kniha, v každej jednej knihe je nasmerovanie na Mesiáša a spomienka o ňom. Takže on zabezpečil odpustenie hriechov každému, kto v neho verí. A tu sa teraz stalo niečo nečakané. 44 až 48. Keď Peter toto dorozprával, ale teda vlastne nie, kým Peter ešte hovoril tieto slova, zostúpil Duch Svätý na všetkých, čo počúvali túto reč. Veriaci spomedzi obrezaných Židov, ktorí prišli spolu s Petrom, žasli, že dar Ducha Svätého bol vyliatý aj na pohanov. Počuli ich totiž hovoriť jazykmi a zvelebovať Boha. Vtedy im Peter povedal, či môže
takto zabrániť pokrstiť vodou tých, ktorí prijali Ducha Svätého tak, ako my, a prikázal, aby boli pokrstení v mene Ježiša Krista. Poprosili ho, aby u nich niekoľko dní zostal. Kornélius s jeho domom uveril dobrej správe. Uveril vzkriesenému Ježišovi. Uveril, že odpustenie hriechov je dostupné len skrze neho. Kornélius potreboval počuť tú správu, ako Peter neskôr v skutkoch vlastne píše. Že preto tam bol poslaný. Mohol dobre žiť, mohol dobre robiť, mohol mať dobré meno u Židov, mohol chváliť a vyvyšovať Boha, ale v konečnom dôsledku je to o tom, či človek príjme Krista ako za svojho pána a spasiteľa, alebo nie. Ľudia môžu byť dobrí, štedrí, skoro dokonalí. A verte mi, že niektorí sekulárni ľudia sú morálne lepší niekedy ako my, kresťania. Na tom je niečo na zamyslenie a to si odložme na týždeň, môžeme nad tým rozmýšľať. Ale že vo výsledku je to o tom, či poznáme Krista alebo nie. A keď ho poznáme a budeme s ním, budeme sa meniť. A ovocie ducha bude v nás rásť. A staré tie povrazy a to všetko bude ďalej a ďalej zliezať a celý život budeme zažívať to posvecovanie a jednoducho bližšie a bližšie a bližšie k nemu. Viac a viac nadšený z jeho slávy, viac a viac nadšený z jeho diela. Poprosím ešte obrázok. Neviem, kto z vás má rád puzzle, alebo pucle po slovensky. Veľmi dlho som neskladal, minule som tak držal v Chorvátsku v obchode, sme boli s Dominikou, hovoríme, že nekúpime. Máme doma, že no dobre, tak som nekúpil. Dobre som urobil, lebo viem, že by som to asi nechytil, ale pritom to mám rád. Takže skladáš pucle napríklad s bratom alebo so sestrou, neviem, či ste niekedy vo dvojici skladali pucle, hej. A ty chytíš jeden dielik a podáš ho vlastne tomu svojmu súrodencovi, lebo vidíš, že mu tam bude pasovať. A toto bol Kornélius. Mal ten rámec nejaký mal postavený z tých puclí. Ale ten posledný dielik bolo to evanjelium. To najdôležitejšie. A mnoho ľudí, s ktorými sa stretávame, majú nejaký rámec. Majú niečo. Hovoria, že neviem, či je to Boh, ale je niečo viac. Lebo každý z nás to má zakorenené tu vnútri. Každý má tú dieru v sebe v tvare Boha. Takto obrazne povedané, že ale čím to zaplníš, to je vlastne tá otázka. Čím sme to my zaplnili? Kristom. Kornélius bol teda človek, čo konal dobré veci, mal dobré renome medzi pobožnými Židmi a naokolo, ale predsa potreboval prijať Krista. Pretože skutky nie sú to, čo nám umožní ísť do neba. Zopakujeme ten 36. verš. Poprosím vás, 10.36. Synom Izraela poslal slovo, keď zvestoval evanjelium o pokoji skrze Ježiša Krista, ktorý je pánom všetkých. Len skrze Ježiša Krista. Kornélius mal tú úctu pred Bohom, ale aj tak potreboval počuť. A poprosím obrázok ešte. Nemám tam ten obrázok, ale tá veta je, že spasenie je pre všetkých, ale každý potrebuje počuť a uveriť správe o Ježišovi. Je pre všetkých, ale potrebujeme reagovať. Ľudia potrebujú reagovať. A my potrebujeme slúžiť a hovoriť. Takže Ježiš ako Boží syn priniesol odpustenie všetkých našich hriechov, ak v Neho uveríme. A možno si s pánom 30, možno 40 rokov, neviem koľko ste kto. Stále je to milosť darom. Každý jeden deň, ako sme sa na začiatku rozprávali a modlili, každý deň je nová milosť. Každý deň je to rozhodnutie, každý deň je to krok. Nie je to o členstve, je to o vzťahu. Za dar sa neplatí, ten sa príjma vďakou. Ale ako mohla jedna obeta zaplatiť hriech všetkých? Už v prvých 10 rokov
po smrti apoštolov cirkev musela brániť osobu Krista. Jednoducho bolo viacero heréz. Jedna heréza napríklad hovorila, že Ježiš nie je úplne Boh. Iná heréza zase hovorila, že nie je úplne človek, ale bol len nejaká manifestácia alebo nejaká časť Boha. Kristus musel byť vo všetkom človek tak ako my, aby mohol priniesť vykúpenie, a musel byť vo všetkom Boh, aby to vykúpenie mohlo byť večné. A preto som tie obrázky z toho vesmíru, môjho milovaného, veď ma poznáte, toto je z webovho ďalekohľadu. Ono to pravdepodobne nevyzerá úplne tak, oni dofarbujú tie jednotlivé infražiarenia, čo ja viem čo, ja sa do toho úplne nevyznám, ale aby sme to, niektoré veci nie sú viditeľné vlastne ľudským okom, majú len o nich dáta. Ale je to fascinujúce, môžeme poprepínať. Ešte jeden. A ten posledný je môj najobľúbenejší. Zoberieš celú galaxiu, všetky tieto hviezdy, tieto mračná, tieto oblaky, koľkokoľvek je to, akokoľvek je to staré, ako to Boh vymyslel, ako to Boh skonštruoval, či sa vesmír rozpína, mne to je viac menej fakt jedno. Ale toto všetko chytíš a takto to položíš na váhu a na opačnú stranu položíš baránka, Krista, tak on to preváži všetko a vždy a za každým a na veky. A tam niekde, neviem, hovorím, že tuto, ale tam niekde rotuje tá planéta okolo Slnka a tam niekde je teda tá živá viera a tam niekde je tento zbor, kde sme tu my a rotujeme v tom celom veľkom vesmíre. Toto jednoducho dáš na tú váhu na opačnú stranu Krista a on to všetko preváži. A na veky. A navždy. A preto môžeš mať istotu. A preto Kristus zomrel, aby sme mali my večný život. A nie len dočasné odpustenie, koľko zvládol poloboh Kristus. Nie. Kristus je Boh. Lebo inak by sme sa na to nemohli spoľahnúť. Máme zasľúbené, že keď zomrieme, budeme žiť na veky v jeho prítomnosti, kde nebude plač, ani smútok, ani bolesť, ale to, čo bolo plánom od počiatku, aby sme žili v dokonalom vzťahu s ním, ktorý prekypuje láskou, byť v jeho prítomnosti na veky. Na rany na srdci z minulosti, naše vlastné zlyhania, bolavé spomienky, to všetko bude úplne a definitívne uzdravené. Naše telá budú definitívne uzdravené. Naša myseľ, naša duša bude uzdravená, srdcia budú uzdravené. A úžasné je, že Pán každého pozýva už dnes. My sa môžeme na to spoľahnúť, ale jeho moc pôsobí už dnes. A veríme v to, že aj jeho uzdravenie tela a duše pôsobí aj dnes. Lebo to jeho slovo hovorí. A každého pozýva, aby sme mu dovolili vstúpiť do nášho domu, keď on klope na tie dvere, hej? A preziať to vlastníctvo. A postupne uzdraviť a premeniť. Lebo on je jediný záchranca a vykupiteľ, ktorý má skutočne môcť zmeniť život tvoj a môj. Toto je dobrá správa. To pozvanie nebeského Otca. A my potrebujeme dobrú správu hovoriť ľuďom. Čiže spasenie je pre všetkých, ale každý potrebuje počuť a uveriť správe Ježišovi. A priatelia, takto zavrieme dnešným dňom, že vás môžem poprosiť, tak sa postavíme a vyznáme jednu modlitbu. A tým zakončíme našu bohoslúžbu, že sme, tí, čo sme tu, tak sme kresťania nejaký čas, každý rôzny. A jednoducho vieme, že Boh je našim spasiteľom, že Kristus je našim spasiteľom, že máme istotu spasenia a preto poďme spoločne vyznať následovnú modlitbu. A kľudne zavri oči a opakuj po mne. Pane, ďakujem, že som tvojim dieťaťom. Ďakujem, že si ma stvoril na svoj obraz a že existujem. Som chcený. Ty si ma chcel ešte skôr, ako bol svet stvorený. Modlím sa, Pane. Pomôž mi, prosím, vidieť ostatných takých, akých ich vidíš Ty.
Pomôž mi vidieť ponad ich nedostatky, ponad ich povahu, aj ponad ich skutky. Nech nič nebráni tvojej práci, Duchu Svätý, ktorú chceš konať skrze mňa. Nie len skrze suseda, ale aj skrze mňa. Ukáž mi, prosím, oblasti v živote, ktoré majú byť upravené a v ktorých potrebujem urobiť správne rozhodnutie. Ďakujem ti a dôverujem ti, že ty vieš, čo robíš. Vyznávam, že vstupujem do toho vierou. Duchu Svätý, veď ma, použij ma so všetkým, čo mám. Ďakujem. Amen.